začiatok znela sa takto. Uhádnite, čo to za kvet tu pred nami stojí? Áno, biela rúža. No, nerastie na poli, rastie v Žibove. A my túto rúžu máme aj v erbe, je to Lutherova rúža. Máme aj túto na našej knihe, ktorá je pre spevokov. Čiže v mene všetkých členov spevokovu, v mene všetkých členov, verím, aj za vás, cirkevného zboru vo Vyšnom Žipove, v čiernom, skrapskom pasite. Chceme poďakovať túto nášmu pánovi dirigentovi. Ja som sa ujala slova, no? Takže není to biela rúža, hej, ľalie je to. Takže veľký ďakujem od nás všetkých za všetku prácu, trpezlivosť. Každý jeden pondelok, piatok, štvrtok, nedeľu, to je jedno, ktorý deň sme tu. Veľký ďakujeme.